Autám ako je Alfa Romeo 40 sa teda naozaj vyplatí vracať. Taliani po premiére na autosalóne v Ženeve vo vínovo matnej červenej metalíze nás teraz namotávajú autom, ktoré pripomína živé striebro. A teda, že my topspeediaci sme sa namotať dali, pretože autičko, ktoré má zhruba 4 metre, má celú karosériu alebo skelet vyrobený z karbónových vlákien, čo znamená, že jeho pohotovostná hmotnosť neprekročí 850 kg. Pri 1,75 litrovom turbomotore s maximálnym výkonom cez 200 koní to bude znamenať, že jeho maximálka bude nad 250 km za hodinu, zrýchlenie veľmi slušne po 4 sekundy a o jazdné zážitky je, priatelia, postarané. K tomu špičkový dizajn Centro Stile Alfa Romeo a ja nemám čo dodať. Stačí len slintať a čakať, kedy sa to dostane do sériovej výroby. Mimochodom, možno viete, možno nie, pod touto krásnou karosériou je vlastne schovaný koncept KTM Crossbow, ktorý ponúka rakúsky pôvodne motorkový výrobca a ten tam používa agregáty VW Group, konkrétne 2-liter TSI od Audi S3.